v živote, dobre. Normálne, a to nie je tak složité. To iba sa postavíš cez mikrofón, tak to jedeš, že? Dobre, už mám úplne endorfíny, nie? To nemám gitaru ešte. Takto, ja robím pesničky o živote z Petržalky, jo. Lebo takto. Dobre, to robíte Petržalka, moja domovina, jasné. Však vieme. Dobre, Inčučuna povedal, tu je tvoj domov, vieš. A tak som išiel a Inčučil po Petržalke. Dobre, teraz zastavíme humor, pôjdeme normálne do muziky. Takto, chalani už neprídu, teraz už sú ožratí vo výrivce. Alebo taký je život folkárov. Tak to je tá skutečnosť. Teraz pesničky. Takto ja mám, lebo ja som spíš alternatívny umelec. Ja že robím fakt také žefláky, ktoré sú náročné a hlboké tak, že koľkokrát ani hore není vidno nič. Dobre. A robím to tak, že normálne mám akože popísané akože 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 som vymazal, lebo to sa mi úplne nepáčila. Mám 11, 12, 13 je hodne dobrá, ale nedoporučujem, lebo sú tu deti ešte. Lebo deti sú tu normálne akože. A vy ste tiež dobrí, lebo čo robíte? Nie, oni drží dieťa. Vždycky sa nájde nejaký hrdina na koncerte, ne? Musím to ohodnotiť, lebo fakt ste fasa baba. Dobre. Dobre, a teraz už pozrite na ma, počúvajte ma. Vyndajte žuvačky, aby vám nezaskočilo. Dobre, čo dáme? Dáme 3. Ale 4. Čo tam robíš? Máš byť tu, chalani. Dostal mňa postará. Dobre, tak po druhé vám tak, akože vás prosím, choďte domov. Nič. Vy ste ako balvani. Dobre. Ale chalani vie, prečo tu som, lebo fakt iba začínam. Tie pesničky ešte nie sú dobré. Je to také iba ešte zelené, ako my vravíme. Jasné. Zelené, akože nedozáte. Pritom mi je 30 rokov už. Dobre, ešte by vám mal povedať, že spievam normálne v češtine. Lebo ja chcem na väčší trh. Petržalka je pre mňa obmedzujúce miesto. Takže chcem akože do českej popmuziky, dobre? Ďakujem. A čo dáme? To sa nerobí. 3? Zabiť. Ak chcete zabiť, to ešte musím ukryť pak židle, všetko, ale no. Byla už tma. Chodil som sám po městě a jen po uliční lampy svítily mi do obličeje. Je to taký melodram, svítily mi do obličeje. Potom jsem potkal takovou dívku jako si ty. Viete čo, ja viem zapojiť aj ľudí do toho, že akože potkal som tam dívku jako si ty. Bylo to krásné, bylo to letmé. Byli jsme tam jen my dva. Před výlohou u DNK si mi srdce odemkla a začala hrát muzika. Nemaj tam za muzika, každý nejak začíná. Teď by bola svačina, ale nemám tu nič, čo by bolo dobré pre mňa, pre teba. A tak hrajú písničky. Díky. Viete čo, som prišiel iba za cesťák a teraz mám prvný honorár, aj. Ideálny svačinka, kto to robil? Kto to bol? Ja som úplne
Ja ťa ľúbim strašne. Počkaj na mňa, ja ti dám trojku, tak teraz iba pre teba. Ty si tam s ním? Ty si s ním tu? S ním? Ja, dobre, tak aby si spolu, ale hej. Hodila si po mne piškoty. Nikdo před tebou to ještě nikdy neudělal pro mě. A teďkom, co ty chceš ty ode mě? Ode mě. Neboj se, malička, já tě nesmačkám. Půjdeme spolu až ven ke značkám. Na přechodu dáme přednost všem autům, aby tenhle román neskončil v autu. Dobré, teď už to skončilo. Už musíte jít domů. Konečně pomalu, ale jistě vracíme se k tomu. Od první řady čelem vzad. Promiňte, přátelé, mám vás rád. Mám vás rád. Vás rád. Ale je čas jít domů. Vzít si kabáty a pláště. No ty zvláště. Už musíš jít. Teď už se rozvíjí, kdo to křičí na mě, když jsem v rauši. Čauši, pomalu domů, levá noha za pravou. Můžete to spojit s potravou. Viděl jsem tu pár kebabový okeň, já jsem těž mal kebaby na Petržálke. Pak přišli jiní chalani, vzali mi tu žálke, žmurka, žarovka, čučoriedky, aj zimomriavky a všetko v jednej ruke mám. Teraz držím svoj osud, osude čo bude, všetko nebo nič, akože odídete alebo nie, tak sa nám aspoň pozri a neukazuj prstom, to sa nerobí! Ty mne neposloucháš, ani tvůj tačka ne, mé srdce je vyhozené a zmačkané. No ty, no aj písňou, touto písňou som sa vytočil, preťal som si živina. Proč mě tak ignoruje a pořád tu počuje? Když jsem vás už dvakrát prosil, už nemám dost síl. A to bylo do rytmu, toho se chytnu, to sa mi páči. Bylo to fakt krásné tu s vama, ja musím jít taky za svýma náladama. Na, ani noha neopustila sám. Toho jsem se bál, že tu budete takhle stát až do konce mého života. Ale je to o tom, asi ta jednota, asi o tom je. Mám tady 240 efektů. Času dost. Oh,